Končím prestávku, pokiaľ volebná komisia sa dohodla a odovzdal by som slovo predsedovi volebnej komisie inžinierovi Jozefovi Heitmanovi, aby vás oboznámil s tým, či podané kandidáti splnili nami stanovené podmienky a teda potom pristúpime k voľbe, alebo respektíve máme tu niektorých, myslím, že vy ste pán Farkaš. Ja som Mesároš. Mesároš, pardon. Vy ste z toho Goľanova, čiže ako kandidát. Áno, inžinier Peter Slobodník. Takže dvoch tu máme. Nech sa páči, uvoľňujem vás. Takže po prevzatí obálok, kde sú teda mená a náležitosti, ktoré sú potrebné k voľbe hlavného kontrolóra, sme si skontrolovali všetky údaje a teda aj tie predpoklady a samozrejme aj podmienky, ktoré by mali spĺňať kandidáti na hlavného kontrolóra obce Dolný Ohaj. A môžeme skonštatovať, že vlastne máme 5 kandidátov na hlavného kontrolóra obce Dolný Ohaj s tým, že jeden z 5 kandidátov nespĺňa podmienku, ktorá bola vlastne zapísaná ako podmienka praxe minimálne 3 roky v odbore účtovníctva. Teraz menovite povieš skrutátorke, iba ona vyškrtne to meno z volebných lístkov, kto nesplnil teda. Ostatní 4 kandidáti podmienky splnili. Dobre. Ďakujem predsedovi volebnej komisie, tak páni poslankyne, páni poslanci, máme tu dvoch teda kandidátov, pokiaľ nejaké dotazy, otázky na nich, aby nejak bližšie vám ozrejmili a aby ste boli aj vy v obraze teda, kde pracovali, aké vzdelanie. Nech sa páči. Môžete sa pýtať predtým, ako pristúpime k voľbe a nech sa teda predstavia. Alebo takto spravíme, že nech sa predstavia a v stručnosti nám povedzte teda v krátkosti, čo vás k tomu viedlo, kde ste pracovali vzdelanie, či ste robili v samospráve a potom, keď budú nejaké dotazy. Začneme domácim, Peťko. Tak určite všetci poznáme, ale tak sú tu aj mladší. Dobre, takže ja ďakujem za možnosť odprezentovať moje rozhodnutie ako zúčastnica voľby hlavného kontrolóra obce. Rozhodol som sa pre tento krok z toho dôvodu, že vlastne celý môj profesionálny život je v oblasti ekonomiky, účtovníctva a veci, ktoré súvisia vlastne týmito činnosťami. Počas mojej profesionálnej praxe som vykonával rôzne funkcie, čo sa týka účtovníctva, v podstate od roku 81. Bolo to v oblasti podnikového účtovníctva. V roku 1993 až 2003 som pôsobil v Národnej banke, kde sme teda robili činnosť bankovnícku, ale v posledných 3 rokoch viac menej sme sa podielali aj na činnosti alebo konštitúcii štátnej pokladnice, ktorá teda prevzala vtedajšie činnosti Národnej banky, takže v skúsenosti s tým, ako funguje vzťah štátna pokladnica na obecné úrady, respektíve vyššie územné celky, mám z tohto obdobia. Za posledné 3 roky som teda začal pôsobiť v oblasti vedenia účtovníctva pre rôzne subjekty, či už podnikateľské subjekty z hľadiska teda právnických osôb, živnostníkov. Takže tomu vlastne pokračujem, čo som robil aj v tých predchádzajúcich obdobiach. V období 2004 až 2008 som bol aj poslancom miestneho zastupiteľstva, aj v oblasti teda finančnej komisie, čiže aj tu boli získané nejaké skúsenosti v náväznosti na to, čo mám predstavu, že by som teda svojim doterajším profesionálnym zameraním vedel robiť a predstava moja je taká robiť to naozaj teda ako zodpovedne, robiť to v náväznosti na platnú legislatívu, ktorej teda tak, ako tu bolo spomenuté, nie je málo. Treba neustále teda sa orientovať v tých zmenách a novelizáciách zákonov.
Uvedomujem si náročnosť tejto funkcie, zodpovednosť, takisto, že určite nastanú aj situácie, ktoré nemusia byť príjemné z jednej strany, z druhej strany, pretože pri činnosti, ktorá spadá do oblasti pôsobenia toho hlavného kontrolóra, hlavne teda v tej oblasti účtovníctva, čerpania rozpočtu, monitoringu priebehu účelových dotácií a všetkých tých vecí, ktoré tu už vlastne v tej správe boli spomenuté. Človek nie je neomylný, môžu vzniknúť chyby. Takže chápem tú úlohu toho hlavného kontrolóra asi v takom kontexte, že nie je tu preto, aby na niekoho poukazoval, že ty si ten zlý, ty si urobil chyby, pretože je to úplne normálne a ľudské, že každý pri tej svojej činnosti nejakú tú chybu urobí. Chápem to ako byť nápomocný, či už starostovi, respektíve obecnému zastupiteľstvu pri vlastne dodržiavaní zákonov a vlastne vedenia obce tým právnym smerom a dodržiavania všetkých tých noriem, či už interných, alebo aj teda tých zákonom stanovených. Takže taká je moja predstava o činnosti hlavného kontrolóra. Samozrejme som si vedomý časovej náročnosti a veľakrát operatívy, ktorá je s tým spojená, takže všetky tieto veci som zvážil a rozhodol som sa pre to, že som sa prihlásil za kandidáta asi v duchu teda toho, čo som povedal. Neviem, či je ešte nejaký dotaz, pokiaľ áno, pokúsim sa zodpovedať. Alebo dáme priestor prvému kandidátovi a potom? Pokiaľ by bolo niečo konkrétnejšie. Poďakujeme pánovi inžinierovi Slobovíkovi. A dáme teda priestor prítomnému druhému kandidátovi, pánovi Mesárošovi. Nie je Ohajčan, ale nech sa páči. Možno, že mám nevýhodu, že som není domáci, ale aj napriek tomu, jak som sa uchádzam na túto funkciu, ktorú ste, jak som zverejnili a na ktorú som sa prihlásil. V 75. roku som zmaturoval na Strednej ekonomickej škole v Nitre, odbor Všeobecná ekonomika, a v roku 2010 som spromoval na Univerzite Konštantína Filozofa na Pedagogickej fakulte odbor technológie o vzdelávaní, školský manažment. Nastúpil som v 75. roku hneď po maturite na okresný národný výbor, finančný odbor, revízne oddelenie, kde som začínal ako radový kontrolór, postupne som sa vypracoval na vedúceho revíznej skupiny a skončil som ako vedúci oddelenia revízneho na finančnom odbore ONV Nitra. V roku 1991 som sa rozhodol zmeniť zamestnávateľa. Zakladal som daňový úrad vo Vrábloch. Na to som si dal v decembru žiadosť o preloženie na daňový úrad Nitra 1. To mi nebolo vyhovené, bol som hneď posunutý na ústredné daňové raditeľstvo do Banskej Bystrici, kde som zastával rôzne funkcie na kontrole, rôznych pomenovaniach v tom čase, jak sa hovorí, že na základe skutočnosti. Moja špecializácia bola na ústredí veľké daňové subjekty, ktoré mali obrat nad 900 000 slovenských korún v tom čase. A prešiel som rôznymi funkciami aj na tomto ústredí. Skončil som na daňovom úrade Nitra 1, kde som sa dal preložiť z dôvodu, že nám dali umiestnenie do Bratislavy, odmietol som tam každý deň dochádzať. To bol dôvod. Od roku 2012 som z organizačných dôvodov opustil pracovisko a momentálne od dnešného dňa som schválený hlavný kontrolór obci Oponice a
dnešnou účasťou sa uchádzam o vašu priazeň. Mám absolvované rôzne kurzy, či už to bolo v rámci ONV, na federáli v Prahe, respektíve na ministerstve financií Bratislava. A u predchádzajúceho ostatného zamestnávateľa som každoročne absolvoval kurzy, čo sa týka daní, účtovníctva, bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci a iné. Mám 38-ročnú prax, ktorú vám dávam k dispozícii. Záleží na vás, koho si vyberíte. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme sa Sádošovi. Teraz prejdeme k nejakým dotazom, alebo ešte predseda volebnej komisii predstaví ešte tých dvoch, ktorí síce nie sú prítomní, ale krátkosti. Po funkciu hlavného kontrolóra obce Dolný Ohaj sa uchádza Martina Demová, trvalá bytom Dolný Ohaj. Pani Martina Demová, jej vzdelanie je Vysoká škola poľnohospodárska mechanizačná fakulta, 1 ročník, rok 1993 až 1994 a absolvovala stredné ekonomické vzdelanie na Strednej ekonomickej škole v Šuranoch, všeobecná ekonomika, v roku 1989 až 1993. Čo sa týka pracovných skúseností, tak pracovala na môžeme začať asi od toho roku 1994, v roku 1994 na obvodnom úrade Šurany, právne oddelenie, zapisovateľka. Potom na okresnom úrade práce Nové Zámky, organizačný odbor, rok 1995 až 1996. Na Krajskom školskom úrade v Nitre, ekonomické oddelenie, v roku 1996 až 2005. Ďalej ako štátny zamestnanec na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny v Nových Zámkoch v roku 2006 až 2008. Neskôr v roku 2011 až 2012 ako zástupkyňa predajne Lidl v Ráble a v roku 2012 ako kontrolórka výroby Flex Medical v Ráble. Predložila všetky podklady čistých ďalších vecí, možno spomenúť štátnu skúšku z písania na mechanickom stroji, rekvalifikačný kurz jednoduché účtovníctvo, odborná spôsobilosť na vykonávanie epidemiologicky závažných činností a rekvalifikačný kurz podvojné účtovníctvo. Takže asi toľko zo životopisu Martiny Demovej, trvalé bytom Dolný Ohaj. A ešte uchádzačom je pán Ivan Kevago, inžinier Ivan Kevago z Dolného Ohaja. Čo sa týka jeho vzdelania, rok 1998 až 2002 Obchodná akadémia Šurany, rok 2002 až 2005 obchodné podnikanie, obchodná fakulta, ekonomická univerzita Bratislava, bakalárske štúdium a neskôr inžinierské štúdium od roku 2005 až 2007, marketingový manažment, obchodná fakulta, ekonomická univerzita Bratislava, vysokoškolské vzdelanie z tých pracovných skúseností od roku 2006 až do roku 2013 pracuje vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni na pozícii správca saldo konta, kde v náplni práce má prácu s platbami a účtami platiteľov, overovanie platobnej disciplíny platiteľov, preúčtovávanie prostriedkov medzi účtami a variabilnými symbolmi, riešenie akontovaných platieb na účtoch, overovanie opodstatnenosti žiadosti klientov a následné vrátenie preplatkov, komunikácia, riešenie problémov s neplatičmi, komunikácia s klientami a podobne. Doplnkové vzdelanie v roku 2010, kurz podvojného účtovníctva, akreditovaný kurz Ministerstvom školstva Slovenskej republiky, agentúra JASPIS. Takže toľko na predstavenie vychádzajúceho pracovného života, má skúsenosti s účtovníctvom, nakoľko pracuje teda u spomínanej Všeobecnej zdravotnej poisťovni v pozícii správca saldo konta a teda dostáva sa do kontaktu s účtovníctvom v dedine.
Ďakujem pánovi predsedovi volebnej komisie. Tak teraz by sme prešli, ak ešte sa chcete spýtať aspoň prítomných týchto dvoch pánov, nejaké otázky doplňujúce alebo niečo. Pokiaľ nie, poprosím skrutátorku pani inžinierku Slobodníkovú, aby vám rozdala hlasovacie lístky, voľba prebehne tajným hlasovaním a zakružkovaním čísla vedľa mena klasicky vás poprosím, aby ste hlasovali za jedného z týchto predstavených kandidátov. Viacej ako jeden krúžok hlas je neplatný, bez krúžku takisto je hlas neplatný. To veľmi dobre viete. Takže nech sa páči. Voliť. Hlasovanie. Poprosím pani inžinierku, aby pozbierala hlasovacie lístky a poprosím volebnú komisiu, aby sa potom zase odobrala a spočítala lístky a uvidíme, či prebehne ďalšie kolo, alebo sa po prvom kole dopracujeme k nejakému výsledku. Zase si dáme kratučku prestávku, 9 lístkov nie je tak veľa. Ukončíme prestávku, píšime sa, pokiaľ teda volebná komisia kontrolovala a doplnila zápisnicu, tak poprosím Jožko, aby si prečítal výsledok voľby hlavného kontrolóra našeho. Zápisnica z voľby hlavného kontrolóra Ocedóny Ohaj zo dňa 1.3.2013. Zloženie komisie, predseda komisie inžinier Jozef Heitmann, členovia komisie inžinier Vladimír Juhás, PhD, a pani Jana Fibichová. Počet poslancov 9, počet prítomných poslancov 9, hlasovanie, mená kandidátov. Meno kandidáta Martina Demová, počet hlasov 0. Inžinier Peter Slobodník, ďalší kandidát, počet hlasov 9. Ivan Kevagov,
počet hlasov 0, meno kandidáta Štefan Mesároš, počet hlasov 0, meno kandidáta bakalárka Monika Palacková z dôvodu nesplnenia podmienok bola z hlasovania vyradená, teda to sme ju zapísali aj medzi vyradenými kandidátmi z dôvodu nesplnenia podmienok. Meno právoplatne zvoleného hlavného kontrolóra obce Dolný Ohaj, pán inžinier Peter Slobodník. Ďakujem pánovi predsedovi Hajtmanovi a gratulujem novozvolenému kandidátovi, ktorý je aj prítomný. Máme sa jednohlasne, takže máme sa rož vám poďakujem, asi predsa tá domáca krv Aspoň za účasť. aj za účasť, aj keď vaše skúsenosti a preferencie, ktoré sa vám povedali, určite pristáli za využitie, možno prídem aspoň na poďakujem. Môže si zobrať materiály, určite budete potrebovať. Pravda, že? No. Pravda, že? Ktorá je? Pozrite, či sú tam všetko je. Ja tak predpokladám. Ale nie, tak sa to ja nemyslím. Celú roku teda? Nie, ja príliš si zoberiem. Dobre. Ďakujem. Najmä ešte raz. Zasa to Dovidenia. Ja by som ešte teda poprosil len veľmi krátko. Chcem vám poďakovať za dôveru, ktorú ste mi vyslovili. Teším sa na spoluprácu a verím, že tá naša spolupráca bude dobrá a že problémy, ktoré budeme riešiť objektívne s tým, že všetko to, čo je v súlade so zákonom, budeme dodržiavať a budem sa snažiť byť nápomocný. Ďakujem. Ďakujeme. Pán inžinier, ja by som ešte, teda, že do 25. je zamestnaná oficiálne pani hlavná kontrolórka Ferusová, ale my ako členovia RVC Nitra pripravujú školenie také, ktorým sme bezplatne tam môžeme ísť, pretože sme členovia. Ak by si našiel čas, bol by som veľmi rád, keby si spolu so mnou už tam mohol ísť, aj keď to ešte nebude asi dňom zamestnania, ale trošku skôr, lebo budú tam zaujímavé veci, hlavne tvorba rozpočtu a veci, ktoré sa pomenili aj v legislatíve, takže ja ti potom dám čas vedieť. Býva to obyčajne v útorok od 9. do tej 2. aby sme teda už nejaké, a ak bude samozrejme nejaké školenie aj väčšieho rázu obsahu, čo sa týkalo, predsa je to trošku iné, tak toto obecný úrad zabezpečia, dáme to vedieť, že Marianka. Dobre, ďakujem.